Je tu ďalší diel série Scratch Cup. Pripravujeme sa tu na rovnomernú súťaž. Oficiálna stránka. Prípravné úlohy. A na rade je prípravná úloha číslo 16. Rastúce štvorce. V projekte je pero a pripravený vlastný blok štvorec s jedným parametrom dĺžkou strany. Máme naprogramovať po štarte pero nakreslí vedľa seba zľava doprava 7 štvorcov. Tie štvorce sa zväčšujú. Prvý štvorec má dĺžku strany 30, každý ďalší má dĺžku stranu o 10 väčšiu. Teda druhý štvorec má stranu 40, tretí 50 a tak ďalej. Tak štvorec. Štvorec má 4 strany. Takže dáme opakuj 4 krát. Ktorým smerom pôjde? Naskôr dáme dopredu. Dopredu pôjde o tú dĺžku. A potom sa otočí vľavo 90. Môžeme si to vyskúšať. Zavoláme ten blok štvorec s dĺžkou strany, dajme tomu 50. Musíme dať pero dole. To bude tu. Takže napojím to sem. Zelená zastávka. Dobre. Keď ten štvorec sa urobí, sa musí presunúť sem. A tu začne ďalší štvorec. A musí sa zmeniť aj tá dĺžka. A tý štvorec má byť, myslím, že 7. Začneme s 30-kou. Takže udalosť, opakuj, nie udalosť, ale riadenie, opakuj 7 krát. To dáme fuč. Opakuj 7 krát, zavoláme ten štvorec. Ja musím si nejakú premennú vytvoriť, kde sa dĺžka bude meniť. Nová premenná, nazveme ju dĺžka. Tu máme tiež premennú dĺžka, ale bez diakritiky. Takže nastav premennú dĺžka na začiatku, pred tým opakovaním to nastavíme na 30. Od takej veľkosti máme začínať a máme to zväčšovať po 10. Takže zavoláme ten štvorec s danou dĺžkou. Potom, keď ten štvorec dorobíme, sa musíme presunúť. Takže dáme si dopredu a presunieme sa dopredu o danú dĺžku. A zmeníme tú premennú dĺžka o 10. Možno by to aj mohlo byť. Ideme to vyskúšať. 2, 4, 6, 7, nárast o 10, hotovo.